Ahoj, ahoj, krásny deň všetkým. Verím, že si užívate leto. Dnes si ma zavolala téma detstva a hravosti a to nie je len v rámci tvorby, ale aj celkovo v živote, pretože to, čo sa vlastne snažím šíriť aj prostredníctvom tohto kanálu, je ako prekonávať naše kreatívne bloky, pričom tým kreatívnym blokom nemám na mysli len ten stav, kedy sa nám nechce tvoriť, a písať, kresliť, malovať, čokoľvek, ale je to celkovo taký ako keby obranný mechanizmus, kedy náš mozog sa nás snaží na jednu stranu chrániť a na druhú stranu aj trošku z lenivosti sa snaží vyhnúť riziku, či už odmietnutia, sklamania, kritiky. Ale vlastne ten istý spúšťač, ktorý ťa zadrží pred čistým papierom alebo bielým plátnom, tak ťa vlastne brzdí aj v tvojom živote. No a je to aj stav, kedy sa nám zapína vnútorný kritik. To znamená, čokoľvek, čo robíme, tak máme pocit, že nie sme dosť, že nemáme dosť informácií, že nie sme pripravení dostatočne. A v tých osobných vzťahoch sa to môže prejavovať aj tak, že má miesto také ako keby slobody a autenticity v prejave. Skôr volíš takú ako keby opatrnosť predtým, než by si mala s človekom nadviazať nejakú komunikáciu alebo prvý krok. No a vo voľnom čase, a to sa deje mne veľmi často, vo voľnom čase máš aj tak ako keby výčitky, že netvoríš, že ten odpočinok nie je ako keby aktívny, tak celkovo, že by si mala radšej niečo robiť, než zaslúžene odpočívať. A môže sa to prejavovať aj v tom, že ako keby odkladáme svoje úlohy, svoje rozhodnutia. Nie je to úplne taká klasická ako keby prokrastinácia, ale samozrejme môžeš sa cítiť aj tak celkovo ako unavenie. No a to je vlastne stále ten istý obranný mechanizmus. Kreatívny blok teda nepredstavuje len problém s tvorbou, ale je to aj spôsob, akým si brzdíme život. No a to ma vlastne privádza k tomu pojmu vnútorné dieťa, pretože určite ste sa s tým mnohokrát už stretli. Každý psychológ, coach, terapeut, šaman, čokoľvek, tak vlastne zisťuje, kde je tá prvotná príčina tých našich blokov. No a veľmi často sa práve vraciame k tomu nášmu detstvu, ale tým vlastne, že už sa venujem sebe rozvoju nejaký ten čas, tak stále mi nie je jasný ten pojem toho vnútorného dieťaťa. Vlastne, čo to znamená zahojiť svoje vnútorné dieťa alebo postarať sa o svoje vnútorné dieťa. Také tie praktické rady mi chýbajú a preto som veľmi zvedavá, čo nám dnes povedia karty, pretože si myslím, že je čas sa na to naozaj pozrieť prakticky a proste nejako sa posunúť ďalej v tejto téme. Ani vôbec netuším, či je vôbec nevyhnutné ísť až tak ďaleko, ako keby dozadu v našej nejakej tej životnej priamke. No a vlastne blížime sa aj, tá téma je podľa mňa príznačná aj tým, že nám prichádza nový školský rok, ale blížime sa aj keby do takého už záveru roku 2025. Vlastne už to bude 4. kvartál, takže sa pozrieme na to.
To je veľa kariet. Veľmi mladá energia páže meču. Kritika, výsmech. Ja tam počujem také symboly, nehovoria k dospelému človeku. K logickej časti mozgu. Mám ešte takéto kartičky, sa mi dostali do rúk. Také veľmi príznačné pre túto tému. Vidíme, ešte si doložíme. Ja tam vidím také deti v triede, malé, možno 6-7 rokov. A je to ako keby výtvarná výchova, alebo niečo také. Výtvarná výchova, lebo sú tam farby na stole a taký ten starý igelitový obrus, čo sa dával na stôl, aby sa neumazal. Tam je učiteľka. Učiteľka vpredu, akoby pri tabuli a narovnáva tam kvety vo váze. A mám pocit, že to ako by tie deti mali, že to je tá predloha, podľa ktorej by tie deti mali malovať. Ale je tam úplne, že hrozná atmosféra, musím akože povedať, že úplne sa mi až tak ťažko dýcha, tam proste stiesnená atmosféra, stres, presne také tie pocity, čo sme si hovorili aj na začiatku, strach z kritiky, z odmietnutia, z kriku, nejakého ako keby trestu, alebo v tomto kontexte asi zlej známky. To je... A úplne cítim až také... také prejavy toho tela na takej neurofyziologickej úrovni, že proste fakt hlavne jedno dieťa je tam také, ktoré úplne, že ten stres ho dovedie až do takého prejavu fakt až, že zvracania z tej nervozity. Deti sú tam také schúlené. Joj, no. Tie karty, ktoré tu sú, veľmi ako keby odkazujú na
na také materiálno alebo na tú fyzickú stránku človeka, čo by teoreticky aj zodpovedalo tomu, čo vlastne vidím v rámci tej vízie, že to telo si naozaj uchováva takéto traumatické zážitky a tie fyziologické reakcie tela, ako je nervozita, napätie. A ono to funguje tak, že to telo si tieto si tieto prejavy uchováva až do tej doby, než skutočne nastane bezpečie, kým skutočne bude vytvorené bezpečné prostredie. A kým sa skutočne bude môcť uvoľniť. Otázka je, či takéto bezpečie si to telo, ten človek dokáže vytvoriť sám, alebo bude potrebovať nejakú pomoc. A teraz je jedno, či sa bavíme o nejakej pomoci v rámci rodiny, priateľov, partnera, alebo nejakej duchovnej pomoci, alebo nejakých sprievodcov. To tu zatiaľ nevidím. Zase tá kvetinka. Trpělivost. No, ono to, čo mi napadlo, to, čo tak vnímam, ja si nemyslím, že čas hojí rany. Takéto, že čas zahojí všetky rany. Nemyslím si to. Samotný čas nedokáže zahojiť traumatické zážitky. Král mečů. A královna mečů. No, to poznáme ten príbeh kráľovny mečů, ktorá nám zatrpkla. Ja tam počujem také nervový systém,
Nervový systém sa učí cez opakované zážitky. To znamená, ak opakovane budeme zažívať tie pravé pocity bezpečia, láskavosti a úprimnosti, podpory, tak si myslím, že to je jediná cesta, ako zahojiť, v úvodzovkách zahojiť to vnútorné dieťa, respektíve akýkoľvek traumatický zážitok. Teraz sa to môže širokospektrálne vzťahovať aj na veci súvisiace s láskou, hej. To je tiež toho porobeného veľa, ale keď sa sústredíme len na našu tému, tak keď sa opakovane budeš cítiť prijatá a v bezpečí, podporovaná, tak sa postupne začnú aj meniť tvoje vnútorné reakcie. A tvoj mozog prestane čítať svet okolo teba a ľudí okolo teba ako nebezpečné miesto. A pre teba je ten pocit bezpečia veľmi, veľmi dôležitý. Opakuje sa tu fakt skoro v celom výklade. Ty sa postupne naučíš nevnímať svoj život ako hrozbu. Respektíve určite vieš, čo myslím, takáto dôvera v život. Dôvera, to je ako keby každé ráno vstaneš a čakáš podvedome ani nie, že to najhoršie, ale nečakáš dobre. Nečakáš bezpečie. Ale ono to povolí. Ono by to malo povoliť. Teraz si v takej transformácie. Teraz si v takej ako keby energii, v takej tej veľmi reaktívnej. Určite to poznáš, také tie to je v angličtine, ale bojuj, uteč alebo zamrzni. Sú také tie tri zvieracie, tie niekde tam amygdala, alebo čo to je? Spúšťače, ako reagovať na svet spomalením. No. Podľa toho, ako to tu vidím, tak ty ako keby nedokážeš pustiť tú minulosť, tie traumatické zážitky len tak. Nefunguje u teba ani žiadna taká ako keby, že vizualizácie a podobne, vracanie sa späť do minulosti a tam nejaké akože liečenie toho vnútorného dieťaťa, toto akože vôbec. Ale to ako není tvoja chyba, pretože ono to tak v reáli ani nefunguje. Naozaj tie staré vzorce sa prepisujú aktívnym spôsobom, nie nejakou akože vizualizáciou, imagináciou. Opakovane potrebuje človek zažiť tú istú situáciu, ale z iného pohľadu. Z
toho, ako to práve malo byť. Z toho bezpečného aspektu, s láskavosťou. Hej, to, čo nezažil v tom detstve. Má si to vytvoriť, ale neviem, či sám, to sa mi tu stále nejako neukazuje, či tu bude nejaká ako keby pomoc v tomto. Aby mohla si prejsť z toho stavu prežívania císař. No, tak to vyzerá lepšie. Aby si mohla prejsť z toho stavu prežívania práve do stavu toho života. A pokoja. Pre teba naozaj to bezpečie a taký ten vnútorný stav toho pokoja, to je tvoj význam tvojho šťastia v jednotlivých aspektoch života. Tým, že mi tu vypadol ten císař, ja si myslím, že tam môže byť nejaká energia, mužská energia, alebo to bude žena s silnou akoby mužskou stránkou, môže to byť otec, môže to byť nejaká autorita, alebo môže to byť aj psychológ alebo terapeut, ktorý ti pomôže. Ale to je len špecifický odkaz pre niekoho z vás. Niekto sa s týmto bude musieť popasovať sám. Je tu aj taká zádomčivosť. Tá pomoc ako keby tu je z toho duchovného spektra. Tá tu je, ale nedokážeme ju veľmi ako keby interpretovať, že v čom sa tá pomoc konkrétne skrýva. To je samozrejme veľmi, veľmi ťažké. Takže tak. Špecifický odkaz pre niekoho. Niekomu určite pomôže aj vrátiť sa späť do toho ako keby posledného momentu. Teraz sa bavíme špecificky o tej tvorbe. Do posledného momentu, kedy si ako dieťa tvorila s radosťou. Tak ako keby bez strachu, bez nejakých blokov. Proste kedy bol taký ten posledný moment, kedy si tvorila v ľahkosti a pokiaľ to pôjde, tak pokračovať ďalej až do toho momentu, kedy sa to zaseklo. Niekde tie spomienky tam sú, určite o nich vieš, ktorý moment to môže byť a to je tá ako keby štartovacia čiara, hej. Ide mi tam možno hlúposť, ale fakt to môže byť špecifický odkaz pre niekoho. Vymyslím si teraz, napríklad, čo som videla tú triedu s tým narcisom, tak teraz, ak niekto má naozaj takýto traumatický zážitok v škole, tak proste sadni si a namaluj to znovu a uvidíš, že jednak nebude tam nikto, kto by ťa kritizoval, pretože to robíš pre seba, a jednak uvidíš, že ten výsledok naozaj stojí za to, že je to proste nádherné. Že už nie si to dieťa, ktoré trpelo, keď malo tvoriť. Niekomu pomôže aj vrátiť sa trošku do detských čias, ale nemyslím tým teraz nejaké také akože titiernosti v zmysle, že teraz si nakúpime rúžové šaty a podobne. Skôr také ako keby pozrieť si nejakú rozprávku, ale skôr ako rozprávka mi tam byť ako keby kniha. A môže to byť problematické v tom zmysle, že tie knihy už môžu byť pre teba aj nedostupné, lebo boli už akože staršieho dáta
takže môžeš mať problém ich nájsť, alebo vôbec spomenúť si na názov tej knihy, ale určite vieš, o čom bola, určite si pamätáš ten obal, ako vyzeral. Skús sa dopátrať k tým knihám a fakt je to akože špecifický odkaz pre niekoho, ale tam nájdeš takisto to, čo hľadáš. Knižka. Proste navodiť si ten pocit tej detskej ľahkosti, ktorá tam bola. Alebo tie staršie rozprávky, nie tie akože tieto novodobé, to ti neprivodí tie spomienky. No a potom priestor. A v tom by práve mohol pomôcť tento človek. Vidíš? To nemusí byť vyslovene nejaký akože psychogúru. To môže byť aj človek, kľudne nejaký akože majster, ktorý ti vytvorí, a to môže byť aj ten otec, ktorý ti vytvorí priestor, bezpečný priestor v rámci, teraz môže to byť aj v rámci bytu, domu, alebo samostatný nejaký ateliér alebo dielňa, kde budeš môcť tvoriť nerušene a kde proste budeš môcť byť len ty, nikto iný. A tým pádom sa zbavíš také ako keby takého toho tlaku, pretože ja mám pocit, že také tie zdieľané ako priestory pre tvorbu alebo také tie kruhy, kde tvorí XY ľudí a ten lektor sa ti poriadne nemá čas venovať, takže to nie je úplne pre teba. Každopádne, ale čo určite pre teba je vytváranie sociálnych väzieb. Sociálnych väzieb v zmysle vytvárania komunity. Ale u teba skôr mám ako keby pocit, že už s tým hotovým výrobkom, že nie je to ten proces tvorby, ale už keď niečo ako keby vytvoríš, tak práve na základe toho môžeš a mala by si okolo seba vytvárať ten kruh, podporný kruh ľudí, ktorí ti to bezpečie znovu ako keby vytvoria, kde môžeš byť sama sebou. No. Celkovo ten proces u teba môže trvať od 6 do 9 mesiacov. Takže není to niečo, čo proste urobíš takto. A to je pre mňa úplne akože taký odkaz, ktorý tiež musím spracovať, pretože ja som veľmi netrpezlivý človek a nemám rada takúto ako keby rutinu, ale ono ma to k tomu vedie, že vlastne pokiaľ ti nemá pomôcť niekto externe, nejaký ako keby človek alebo duchovný sprievodca a máš to urobiť sama, tak to práve bude trvať dlhšie, pretože ty sama musíš tou svojou praxou prejsť a nadobudnúť tú sebadôveru a tú odolnosť voči kritike. A to práve tou konzistentnou, koherentnou prácou alebo respektíve tvorbou každý deň. No a to je to, čo ja toto vôbec neviem proste. Nemám takúto sebedisciplínu.
Ale to je práve aj dobrá škola budovania odolnosti voči tej kritike. To je jediná cesta. Jediná správna cesta. A ešte mi tu ide, a to je posledný odkaz, ešte mi tu ide, niekto môže mať aj sprievodcu zvieratko. Môže to byť duchovné zviera opäť, ale môže to byť aj zvieratko, ktoré k tebe patrí. U niekoho mi tu predsa len ide navodenie si tej detinskej atmosféry, spomienok a práve takého toho prekonania traum, vrátenia sa do minulosti a ubezpečenia, že všetko je vlastne v poriadku a že si v bezpečí a v bezpečnom priestore. U niekoho mi to ide naozaj aj tak, že tu vidím trošku také snahy byť taká ako princezná, trošku hviezdou na čele. Ale to nie je nič zlé, to je niekedy dobré. Popustiť úzdu fantázii, počujem. Tak dobre, no ja si to musím ešte raz vypočuť, pretože vôbec neviem, čo som načítala. Takže uvidíme. Dúfam, že to bolo pre vás praktické, že si z toho odnesiete niečo, čo vám prakticky pomôže v tom, ako prekonať traumu z detstva, alebo ako zahojiť vnútorné dieťa. Ja ten pojem úplne neznášam, ale verím, že tento výklad poslúžil trošku. Tak zase čoskoro pri ďalšej téme. Ahoj, papa.